Skrytá mapa moci. Ako môže Fico pretvoriť slovenskú demokraciu? Premiér Robert Fico dlhodobo hovorí o potrebe upratovania v politickom systéme. Nejde len o retoriku. V jeho slovách je plán. A ten by mohol naplno ukázať svoju silu už pred voľbami v roku 2027. Ficovi sa nepáči, že kandidujú desiatky strán. Takéto vládnutie považuje za nestabilné, neefektívne a drahé. Riešením by podľa neho mohlo byť spájanie strán do ideologických blokov a zvýšenie volebného kvóra zo súčasných 5 na 7 %. Nemôžu byť strany, ktoré majú 4 členov. Nemôžu byť strany na čele, ktorých sú ľudia, ktorí ukradli tituly, poloblázni a blázni. To je tá zmena politického systému. Takýto krok by však dramaticky preosial politickú scénu. Podľa aktuálnych prieskumov by sa do parlamentu bezpečne dostali len 3 strany: Smer, Hlas a PS. Všetky ostatné, od SNS cez demokratov až po menšie mimoparlamentné zoskupenia, by mohli ostať za čiarou. Hrozilo by, že 100 000 hlasov prepadnú. Premiér sa vyjadril, že zmeny sa musia udiať demokraticky. Ak sa mu však podarí presvedčiť koaličných partnerov Hlas a SNS a získať dostatočnú podporu v parlamente, 7% kvórum sa môže stať realitou už na jeseň alebo najneskôr v prvých mesiacoch roka 2027. Takýto zásah by mohol podľa odborníkov obmedziť volebnú pluralitu. Politické bloky síce môžu znieť ako cesta k stabilite, no realita ukazuje, že strany, ktoré sa kedysi rozpadli pre osobné či ideové spory, sa len ťažko opäť spoja. Z pohľadu Fica je však spájanie výhodné. Menšie strany by sa mohli absorbovať do Smeru, podobne ako to spravil v minulosti s ľavicovými subjektmi. Vznikol by tak silný blok, ktorý by mohol vládnuť bez potreby krehkých kompromisov. Kľúčová otázka teda neznie, či chce Fico meniť systém. Otázka je, kedy a či sa mu to podarí presadiť.